Srdečne vás vítam pri vysielaní Slovák Spectrum. Ja som Anna Ladusa. A ja som Livia Koneval. Dnes máme pre vás pripravený pestrý program. Livia, povedz stručne našim divákom, čo sme pre nich pripravili. Pre našich milých divákov máme pripravené zábery z dožiniek a tu v štúdiu privítame učiteľku našich slovenských detí Janku Babiakovú, ktorá nám povie, aké sú naše slovenské deti nadané. A toto nadanie sa neobmedzuje len na deti. Dnes v štúdiu privítame Janku Hanzelovú, ktorá je modnou návrhárkou. Jeseň tu máme už v plnej kráse. Dúfam, že ste mali príležitosť prísť do parku Gatineau pozrieť sa na krásne farby stromov, ktoré nám jeseň zafarbila. Taktiež jeseň je obdobie vyjadrujúce vďaku za úrodu. Túto vďaku viacerí z nás vyjadrujeme buď sviatkom Thanksgiving, ako aj zábavmi Oktoberfest alebo dožinky. Čo sa týka zábav, tento rok si Slováci tu v Otave priblížili rodné Slovensko s dožinkami, ktoré boli 2. októbra v hale svätého Antona. Janka Pašková mala možnosť sa porozprávať s účastníkmi tejto akcie. Slovenské dožinky boli doslova vypredané a zabaviť sa prišli všetky generácie. S účasťou bola spokojná aj jedna z usporiadateľov, Marianne Doucette. A week ago, we were just at what we call the break-even point, that we would have enough people here to pay our expenses. And over the weekend, the demand for tickets was so phenomenal, we actually had to turn people away, put them on a waiting list. But it just shows that this type of event has been long coming for the Ottawa Slovak community. People are ready to come together, have a good party, and I think we've got the right mix. We've got the right mix of the food was great, the Slovak beer, we got a raffle prize, everybody loves to win something, and the best part of all, I think, is that Miro and Dusan have come from Toronto, the Melody Masters, to provide us with live Slovak music. It's a party made in heaven, a Slovak heaven. Yeah. What did you like the most? I would say the noise. People are having a good time around the tables, the conversations, and the other thing I like is the generations. We have from a young child here to our elders. So it's a beautiful mix. So it's the fact it's full, but it's full of life, as you can hear the sounds. Mladšia generácia hostí si vychvaľovala taktiež kadečo. Toto je najmladší stôl dnes večer na slovenských dožinkách. Ako sa bavíte zatiaľ? Výborne. Úžasné, dobrá zábava. Čo vám najviac chutí tu? Jedlo. Čo najviac? Pivo. Zlatý bažant. No to je fantastické, ja som rada, že ja som pri najmladšom stole. Jupi! How do you like it here? Oh, it's awesome. Good beer. Medzi hostiami bol aj Stanislav Opiela, slovenský veľvyslanec v Kanade spolu s manželkou. Ten si trochu posťažoval, že v tombole ako obyčajne nič nevyhral, ale vraj na zdravie už mal dosť. Som mal tu dosť tej slivovice, takže po slivovici netužím už. Budete s pani manželkou dnes tancovať? No, neviem ešte. Ja nie som nejaký veľký tanečník, ne. Pani manželka vás nepresvedčila, že poďte na bar. Presvedčí, ja sa nechám presvedčiť. Na slovenských dožinkách sa bavil aj náš konzul Ivan Chomo. Tak ja hodnotím veľmi dobre, ľudia sa myslím zabávajú, ten začiatok bol veľmi príjemný, veľmi dobré jedlo a teraz ešte zábava, tak si myslím, že to bude veľmi dobré. Náš pán veľvyslanec povedal, že nie je veľký tanečník, ako je to s vami? Ja som vôbec nie tanečník, dokonca ja dostávam koprivku, keď musím tancovať, no ale ja si myslím, že je ďaleko viacej možností pre iných, ktorí majú radi tanec a môžu sa realizovať na tejto pôde, na tomto poli. Dožinky boli veľmi úspešné a je to jasné, že Slováci sa už dávno takto dobre nezabavili. Úspech tejto akcie sa odzrkadlil v úsiliu a v dobrej práce našich dobrovoľníkov. A to sú Marianne Doucette, Ed Doucette, Livia Konevalová,
Barbora Dejová, Tibor Dej, Stanislava Rožarová, Erika Malet, Jozef Mader a Anna Laduserová. Ďakujeme vám všetkým za vašu ochotu a pomoc s predajom lístkov, za mnohé hodiny plánovania a za pomoc s ozdobením haly, ktorá bola, ak ste si všimli, vyzdobená v našich slovenských farbách biela, modrá, červená. A teraz Stanislava Rozárová privítá u nás v štúdiu Janku Babiakovú. V dnešnej relácii by som medzi nami rada privítala slovenskú učiteľku zo slovenskej školy tuto v Otave, Janku Babiakovú. Janka, ahoj. Ahoj. Janka nám dnes prišla porozprávať bližšie o slovenskej škole a o tom, čo sa naše deti v škole učia. Janka, začnem najskôr s tebou. Mohla by si nám bližšie porozprávať o tom, ako si začala ako učiteľka tuto v slovenskej škole? My sme sa prisťahovali do Otavy v roku 2001. Ja mám pedagogickú fakultu z Bratislavy a kvalifikáciu pre 1. a 4. ročník, učiteľka pre 1. a 4. ročník. A keď sme prišli sem, naše dcéry už vedeli po slovensky rozprávať a začali sa učiť čítať a písať a my sme s manželom chceli, aby ďalej pokračovali v učení sa slovenčiny. Tak sme ich zapísali do slovenskej školy. Vtedy v slovenskej škole bola jedna slovenská trieda, učila tam pani Jana Plesníková a cez školský rok ona učila v tejto slovenskú triedu v slovenskej škole a v lete sme otvorili slovenskú školu formou kempu ako tábora pre slovenské deti a tam som začala robiť ja. Postupne po 3 rokoch sa prihlásilo do slovenskej školy toľko detí, že sme mohli otvoriť 2 triedy a vtedy som začala učiť ako učiteľka aj ja počas školského roku. Slovenská škola je súčasťou programu, ktorý sa volá International Languages Program pod Ottawa Catholic School Board a je na škole, ktorá sa volá St. George Catholic School, 140 Keyworth Avenue, Ottawa. Je každú sobotu od 9:30 do 12:00. Našich divákov by určite zaujímalo, koľko detí máte zaregistrovaných v škole? Tohto školského roku Catholic School Board zvýšil počet detí na každú triedu, minimálny počet detí pre každú triedu. Je to teraz 22 detí. Ešte stále máme otvorené 2 triedy, zaregistrovaných máme 31 detí. Týmto by som sa chcela poďakovať všetkým rodičom, ktorí zaregistrovali svoje deti do slovenskej školy. Aby sme mohli mať naďalej otvorené 2 triedy, potrebujeme však minimálne 35 detí a veríme, že ešte v nasledujúcich týždňoch sa nájdu deti v slovenskej komunite a rodičia ešte prídu zaregistrovať, aby sme aj tohto roku mohli mať otvorené 2 triedy. Môžeš nám niečo bližšie porozprávať o kurikule slovenskej školy a aké projekty máte v pláne, čo je cieľom vašho vyučovania? Keďže slovenská škola sa vyučuje v sobotu do poludnia, tak my sa snažíme vyučovať deti viacej zábavnou formou a formou projektov. Podľa veku sú deti rozdelené do 2 tried. Deti do 7 rokov, od 4 do 7 rokov sú v jednej triede, tu učí pani Jana Plesníková. Ja učím deti staršie od 7 rokov, vyššie a kurikulum je zostavené veľmi podobne, ako sa deti učia na Slovensku. Máme kompletne všetky učebnice pre 1. a 4. ročník zo Slovenska prinesené, takže máme učebnice aj pracovné zošity pre deti. My sa snažíme vyučovanie čítania a gramatiky zakomponovať do rôznych aktivít, ktoré by deti bavili, takže tie menšie deti formou básničiek, pesničiek, riekaniek a krátkych rozprávok sa učia čítať a písať po slovensky, obohacujú si svoju slovnú zásobu. Tie staršie deti, pre ne máme náročnejšie programy. Začali sme objavovať Slovensko z toho zemepisného pohľadu a robili sme niekoľko krásnych projektov, kde deti prostredníctvom čítania rôznych článkov, prostredníctvom rôznych kníh, časopisov a DVD ukážok sa naučili viacej o Slovensku, navštívili rôzne regióny Slovenska. Potom sme začali Slovensko objavovať z historického pohľadu. Začali sme od doby ľadovej a deti prostredníctvom budovania osídlení, ako ľudia kedysi žili, spoznávali históriu
Slovenska, o tom, ako ľudia žili kedysi na Slovensku a prišli sme až po dobu Habsburgovcov, to sme skončili minulý školský rok a tohto školského roku by sme sa chceli viacej zamerať na stavebné a výtvarné slohy z výtvarného pohľadu v slovenskej škole. Samozrejme, do všetkých týchto aktivít sú zakomponované všetky zložky slovenského jazyka, ktoré sa deti učia, rozvíjajú svoje čítanie, učia sa pravopis, učia sa všetko to, čo deti na Slovensku, len je to urobené formou rôznych projektov, kde deti majú viacej samostatnosti. Čoskoro sa blíži Deň svätého Mikuláša. Viem, že každý rok organizujete nejaké podujatia alebo predstavenia. Máte nejaké plány aj na tento rok? Oslava svätého Mikuláša v slovenskej komunite je veľmi populárna a tradičná už veľa rokov za sebou a deti v slovenskej škole každý rok pripravujú program. Takisto to bude aj tohto roku. V slovenskej škole deti, ktoré pravidelne chodia každú sobotu do slovenskej školy, nacvičujeme krátku scénku. Takisto aj pani Izabela Matejček bude nacvičovať s deťmi slovenský ľudový tanec, ktorý takisto ako minulý rok nacvičila s deťmi a bol veľmi úspešný. A deti, ktoré nemôžu chodiť do slovenskej školy, tie dostanú básničky domov, ktoré sa naučia doma a potom urobíme jednu veľkú skúšku a tam prídu všetky deti a tam dáme dokopy celý program. A dôležitá informácia, môže nám povedať, kedy a kde bude toto predstavenie? Slávnosť svätého Mikuláša bude tak ako minulý rok City View United Church. Je to 6 Eckford Avenue, Nepean, Ottawa. Začína sa o 2:00 a končí o 6:00 popoludní. Výborne, tak sa všetci tešíme. Ja som sa ešte chcela opýtať, je to veľmi náročné, hlavne finančne organizovať takéto podujatia. Môžeš nám povedať, ako sú financované? Pri zápise do slovenskej školy rodičia platia $10 pre school board, pre školskú správu. Z toho my dostávame z tých $10 $3. Takže tých financií nemáme veľa. Minulý rok sa nám podarilo získať financie zo Slovenskej republiky na rozvoj Slovákov v zahraničí. Z toho sme dali ušiť ľudové kroje a tohto roku zatiaľ nemáme žiadne extra prostriedky, ktoré by sme mohli použiť. Tak ja vás teraz poteším a v mene Kanadskej slovenskej ligy s pobočkou v Ottave vám odovzdám šek vo výške $250 na podporu slovenskej školy a verím, že sa vám tieto peniaze zídu. Nech sa páči. Ďakujeme veľmi pekne, určite sa nám zídu a určite ich použijeme na všetky projekty, ktoré s deťmi budeme robiť, najmä na oslavu svätého Mikuláša. Ďakujeme veľmi pekne. Janka, ďakujem veľmi pekne za vašu návštevu a za všetky cenné informácie, ktoré ste nám dnes povedali. A my sa opäť tešíme na ďalšie spolupracovanie a na ďalšie podujatia, ktoré nám pripravíte. S radosťou. Dovidenia. Čo sa týka nadaniu a talentu, Livia má možnosť privítať u nás v štúdiu modnú návrhárku Janku Hanzelovú. Jankine návrhy sme poprvýkrát mali možnosť vidieť minulého roku v máji, keď Janka usporiadala modnú prehliadku jej letnej kolekcie v Arts Court na Daly Avenue. Je veľkou cťou privítať medzi nami v štúdiu Janu Hanzel, modnú návrhárku, úspešnú modnú návrhárku, ktorá je pôvodom zo Slovenska, žije v Ottave medzi nami. Na Slovensku v Bratislave obdržala titul inžinierky Technickej univerzity a dnes je modnou návrhárkou tu v Ottave v Kanade. Mnohí z vás sa opýtate, ako technika a móda idú dokopy. Janka, prosím vás, porozprávajte nám o tom. Ono sa to síce nezdá, ale v rámci dialektiky všetko so všetkým súvisí a aj ten módny dizajn má trošku technických záležitostí v sebe, hlavne kvôli tomu, že jedným z prvých krokov tvorby krásneho modelu je strih. Strih musí byť perfektný, strih musí sedieť, to znamená, treba tam aj trošku tej matematiky dať dohromady a aj keď sa pozrieme na naše bežné ľudské telo, napríklad taký rukav je prienikom válcov, takže tam sme. Áno, už je tam matematika. Už je tam tá matematika, hej. Tak to je veľká pravda. No a takže
ako tomu dobre rozumiem, na Slovensku ste skončili technickú univerzitu, ale tam ste ešte nebola módnou návrhárkou. Ako sa to všetko vlastne uskutočnilo a ako je to, že sa to práve uskutočnilo v Kanade? Je to pravda, nebola som módnou návrhárkou na Slovensku, venovala som sa technickým záležitostiam okolo počítačov, robila som na úrade vlády, ale to umenie, kreslenie, šitie, navrhovanie modelov, to bolo vždycky vo mne. Ešte keď som bola malé dievčatko, tak samozrejme na barbínky sme šili, požičiavali sme si barbínky, vymieniali sme si módne návrhy s dievčatami a vždycky som strašne rada kreslila, ale vtedy na Slovensku nebola priaznivá situácia na to, aby som mohla ísť študovať akademickú maliarku alebo módnu návrhárku, tak moja mamina, praktický človek, poradila mi: dobre, Janka, to môže byť tvoje hobby, ale treba sa živiť nejakou poctivou prácou, takže išla som študovať potom techniku, matematika, biológia, vždycky ma veľmi bavili, takže išla som v podstate tým praktickým smerom. No a keď sme potom prišli do Kanady, nejakým spôsobom som stratila kontakt so svojou technickou profesiou, tak ma manžel veľmi povzbudil v tom, aby som nasledovala svoj sen a išla teda oficiálne vyštudovať módnu návrhárku, získať ten diplom a rozbehnúť biznis týmto smerom. Takže som tu. Takže vďaka manželovi. A ako sa to vlastne začalo? Kde ste potom začali študovať? Lebo ako dobre rozumiem, tak ste študovali tú návrhárku teda tu v Ottave alebo v Montreali? Tu v Ottave rozhodovala som sa medzi dvoma školami Algonquin College, alebo je ešte veľmi pekná, príjemná škola Richard Robinson Academy of Fashion Design na Byward Markete. Tá mi nejak padla do oka. Prihlásila som sa tam, urobila som príjmačky, začala som študovať 2,5 roka, myslím. Najprv part-time, večerne, kým boli deti malé, ako náhle sa trošku osamostatnili, tak som zmenila štúdium na full-time a mala som veľmi dobré výsledky. Oni ma potom oslovili, aby som ostala na tej škole a učila pattern making, strihy a haute couture, šitie. Takže to bolo veľké ocenenie mojej práce, veľmi som sa tomu tešila a zostala som tam ako učiteľka niekoľko sezón. Tak to je veľmi krásne, pretože ja viem a počula som mnohokrát o tej akadémii a určite, že aj vy sa pamätáte na to a ako to bolo, hlavne teda sme všetci o tom počuli, pretože tam sa dizajnoval ten slávny kostým pre Marlene Copeland s veľkým diamantom. Áno. Takže veľmi známe. No a potom teda ste tam začala učiť a ešte stále učíte, alebo ako je to ďalej? Čo robíte momentálne? Teraz sa venujem svojej kariére, pretože predtým bolo to príliš veľa aktivít. Učila som, venovala som sa oprave písomiek, mala som 20 žiakov v triede. Okrem toho som sa snažila robiť svoje modné prehliadky, mať svoju vlastnú fashion line. Okrem toho mám deti, takže bolo to veľmi, veľmi ťažko manažovateľné, tak niečo sme museli zredukovať, no a keďže chcem popracovať na svojej kariére, na skutočne tom módnom dizajne, tak prestala som učiť a plne sa venovať teraz tej kariére. Naplno, áno, organizujeme módne prehliadky, robíme módne fotoshooty. Takže mnohí diváci sa určite pamätajú na módnu prehliadku, ktorú sme nafilmovali aj pre našich divákov teda v Slovak Spectrum minulého roku, čo ste robili, myslím, že to bola Ottawa jeseň Fashion a zima. Week, áno, to bol minulý rok, to bola jeseň, zima 2008, máte pravdu. Áno, a prekrásne dizajny, návrhy a veľmi by som sa vás rada opýtala, že ako to vlastne je, koho vlastne, poprvé, odkiaľ berete inšpiráciu na vaše návrhy, pretože sú prekrásne a boli úplne iné, jak tie ostatné, čo sme vtedy na tej prehliadke videli. Ďakujem pekne, veľmi rada to počujem. Je to môj sen robiť veci trošku také iné, nositeľné pre každého, ale niečím, čo sa odlišuje od toho bežného stredného prúdu. Inšpirujú ma v podstate
ženy, ktoré stretávam medzi nami na ulici. Obzerám sa, čo majú oblečené, či im to pristane, či je to fajn, či by sa dalo niečo vylepšiť, pretože každý máme nejaké svoje chybičky, ktoré nechceme ukazovať svetu na oči. Takže veľmi rada by som robila dizajny, ktoré by vyzdvihli ženskosť, vyzdvihli by tie kladné. Áno, ukázali to, čo chceme ukázať a schovali to, čo nechceme ukazovať, áno. A kde by ženy, dámy mohli vaše návrhy, vaše kusy teda zakúpiť? V budúcnosti by som si veľmi rada otvorila svoj vlastný butik, pretože sa stretávam s veľmi pozitívnymi ohlasmi na moje dizajny, ale zatiaľ pracujem pre súkromných klientov zo svojho štúdia v Kanate. Porozprávame sa s klientom, popijeme kávičku, rozoberieme životný štýl a dostanem nejaké indície, čo by asi klientka, čo by ktorá tá dáma potrebovala, na akú príležitosť, koľko peňažkov má na to odložených. Všetky tieto veci dajú dohromady jeden ucelený obraz, urobíme potom nejaké návrhy, nejaké skeče a klientka si vyberie a od toho momentu vlastne sa odpichneme ďalej a tam sa už pracuje na tom konkrétnom modeli. A počula som, jak sme sa rozprávali predtým, že ste mali veľmi zaujímavú zákazničku a to bola manželka pána ambasádora. Kanadský ambasádor vo Viedni, áno, našla ma cez internet, našla moju web stránku, veľmi sa jej páčila. Tak ma oslovila, prišla asi 12 dní pred odchodom mojím na Slovensko v lete, s tým, že potrebuje novú garderobu a potrebuje to veľmi rýchlo. Tak sme snažili sa urobiť v rámci toho krátkeho časového intervalu, čo sa dalo. Tak som jej urobila veľmi krásne, elegantné kúsky, aby mohla vhodne reprezentovať Kanadu v Európe. Tak to je teda veľké vyznamenanie a to len svedčí o tom, že vaše návrhy sú unikátne, jedinečné a že nám sa páčia. Už sa dopredu veľmi tešíme na to, keď uvidíme váš butik otvorený, kde by sme si mohli zakúpiť. A ešte keby ste mi na záver, prosím vás, povedali o tom, čo sa chystá teraz. Viem, že 19. novembra máte veľmi veľkú akciu. Áno, mám fashion show na slovenskej ambasáde, dávame dohromady jednu veľmi peknú akciu. Budem tam mať v podstate prierez svojej tvorby, okolo 30 modelov, 15 modeliek určite, budeme mať profesionálny make-up a kaderníkov, bude tam profesionálny DJ, takže malo by to všetko klapnúť veľmi krásne spolu. Veľmi sa na to teším, veľmi do toho vkladám veľa očakávania, tak dúfam, že to bude všetko super a že sa to každému bude páčiť a že si každá tá dáma nájde niečo, čo by ju oslovilo. Absolútne. Ďakujem vám veľmi pekne, Janka. A držíme vám palce. Prajeme vám len to najlepšie, veľa úspechov a určite, že to príde, pretože keď ideme za svojím cieľom, tak ono sa to vždycky podarí. To je veľmi dôležité, áno. A našim divákom sa to budeme snažiť ukázať, lebo plánujeme byť na ambasáde a nafilmovať to a priniesť to našim divákom takisto. A takže veľa úspechov, veľa šťastia. Ďakujem veľmi pekne, budem sa na vás veľmi tešiť a ďakujem za pozvanie do štúdia. Prosím, rado sa stalo a ďakujem, že ste to prijala. Nech sa páči. Sme naozaj hrdí na našich krajanov tým, ako predstavujú svetu Slovensko v ich návrhoch a umeniu. Ak si pamätáte, v minulom programu sme mali doktora Metoda Likavčana, ktorý prišiel k nám do štúdia a ukázal nám svoje práce. Výstava je veľmi úspešná. Ak ste nemali možnosť sa ísť na ňu pozrieť, ešte máte možnosť to stihnúť do konca mesiaca. Výstava trvá do 31. októbra v knižnici Mestského úradu Hotel de Ville na ulici 25 Laurier Avenue v Gatineau. Je to hneď naproti Múzea civilizácie. Ak sa vám ani tento mesiac nepodarí vidieť výstavu doktora Likavčana, budete mať ešte jednu možnosť. A to v máji. Výstava bude od 1. mája do 13. júna v knižnici Gatineau na Boulevard de la Gap 855 Bow-Water, Gatineau. A teraz pár blahoželaní k narodeninám.
Novembra 4. je to Magdalena Ďurišová. Novembra 6. je to Marianne Doucette. Novembra 10. Olga Račeková. Novembra 17. Barbora Dejová. 21. novembra oslavuje narodeniny Rolly Morin. 23. novembra je to naša Anka Ladouceur. Šťastné a veselé narodeniny, Anka. Nech sa ti darí a nech ešte 50 rokov uvádzaš na Slovak Spektrum. 24. novembra je to Jan Prodaj. 26. novembra je to Ed Doucette, 28. november Sandra Marcinov, november 30 je to Katka Filipčuk. Všetkým našim oslavenkyňám a oslavencom prajeme šťastné narodeniny, veľa zdravia. Najnovším členom slovenskej komunity je Peter Kozák. Narodil sa v nedeľu 11. oktobra o 1:57 ráno v nemocnici Queensway Carlton v Ottave. Malý Peťko nebol až taký malý, pretože vážil 7 pounds alebo 3,5 kg. Gratulujeme šťastným rodičom, celej rodine Kozákovej a prajeme im všetko najlepšie a veľa radostí s výchovou malého Peťka. Pripomíname, že budúca slovenská omša bude 8. novembra v kostole svätého Jacka Hyacinta na rohu Lebreton a Luisa o 2. hodine. Týmto končíme náš dnešný program. Dúfame, že sa uvidíme opäť v novembri. Naše vysielanie bude v nedeľu 22. novembra o 11:30 a potom opäť v sobotu 28. novembra opakovanie nášho programu o 11:30. Ďakujeme, dovidenia. Ak by ste mali návrhy o tom, čo by vás zaujímalo v našom programe, zavolajte mi na číslo 613 228 9014 alebo sa so mnou spojte cez e-mail na ladoann@rogers.com. Prajem vám príjemný mesiac. Dovidenia.